Dobrý deň, milí sledovatelia, vítam vás pri ďalšej časti mojej videosérie. Tak dnešnú časť by som spojil, bude to unboxing plus vyhlásenie vianočnej súťaže, ktorá mala trvanie od 23. novembra do Mikuláša do 6. decembra. Boli teda 2 týždne na to, aby ste sa mohli zapojiť. Boli 4 ceny, druhá, tretia, štvrtá boli darčekové kódy na moju e-knihu v Martinuse. Tie už sú rozdané svojim výhercom. No a prvá cena je tá, ktorá bude tu. Dnes vlastne mi boli doručené mikiny, ktoré boli vlastne zaradené ako jedna časť tejto prvej ceny. Čiže jedna mikina pre výhercu. Chcel by som povedať, že ďalšie ceny sú tento 200-stránový notes, symbolický prívesok šťastia a ešte také darčekové pero Na veky šťastný človek ku tomu a takisto darčekový kód na e-knihu. Čiže v podstate prvé miesto pozostávalo z 5 cien. Chcel by som povedať, že týmto som sa chcel odvďačiť svojim verným fanúšikom a čitateľom, ktorí reálne prejavili záujem o moju knihu, kúpili si ju a mali troška takej odvahy, alebo nerobilo im problém napísať jeden jediný komentár pod súťažný príspevok. Čiže zaradenie do súťaže bolo maximálne jednoduché a kto sa nezapojil, je už len na jeho škodu. Ale tak pristúpme k tomuto. Čo nás tu čaká? Je to na zákazku vyrobená mikina od firmy Reklama Bartoš, ktorá má 37-ročnú tradíciu na Slovensku. Je to jedna z najstarších fabrík, firiem, ktoré sa zaoberá priamo vyšívaním textilu a rôznych iných vecí. Takže tuto pekne máme. Mikiny sú 3, raz, 2, 3. Tu ich pekne máme. Výherkyňa súťaže je pani Ivanka Z zo Žiliny, ktorú som kontaktoval i hneď po súťaži, kde mi nahlasila veľkosť mikiny, ktorú si žiada. Čiže každý z vás, kto by vyhral, by mal možnosť si zvoliť svoju veľkosť. Nič nebolo pripravované, že nejaké bez udania veľkosti niekoho. Jednoducho všetko bolo schválené s výhercom, potom dodanie adresy a tak ďalej. Všetko toto máme k dispozícii a ako si môžete všimnúť, mikiny sú 3. Je to organická bavlna, žiadne nejaké lacné potlače, vyšívka Na veky šťastný človek zlatou niťou, materiál je perfektný, priedušný, dobrý na dotyk. Je to vhodné, keď sa to vyperie, univerzálne, bez kapucne, čiže ako môžete vidieť, 3 kusy, raz, 2, 3, tento predná strana vyzerá vynikajúco, takže zajtra ideme na poštu, ideme urobiť balík z týchto cien a bude to odoslané výherkyni a ako som povedal, ja som chlap, čo drží slovo a do Vianoc táto prvá cena nájde svojho výhercu a bude mať krásny vianočný darček. Takže len toľko, držte sa, majte pekné Vianoce a keď sa chce, keď je ochota, tak sa dá. A hovorím, bolo to absolútne jednoduché, každý mal možnosť sa zapojiť, stačí len urobiť ten správny krok. Pekný deň, majte sa, pri ďalšom videu onedlho do počutia, dovidenia.